Čaute ľudia, ja vás zdravím do videa. Dneska si zahráme hru Fortnite. Som trošku taký sklamaný z toho, lebo nahralo mi len polku záznamu, kde som vyhral a dal som 11 kg, bola to veľmi pekná hra. Ako dosť ma to mrzí, ale tak už nespravím s tým nič. Niekto si povie 11 kg prvé miesto, hej, ale tak pre mňa to je dosť. A nahrala sa mi len polka záznamu, takže to vám sem dať nemôžem. Tak som vám vybral jednu hru, hodím vám sem timelapse, tak si užite. Thank you.
takže ľudia, videli ste, bolo to druhé miesto, 7 kg, ako myslím si, že veľmi fajn, až na to, že som nevyhral, ale boli tam veľmi pekné snajpy, si myslím, takže hodil som vám túto hru, mal som aj výherné, ale bolo tam málo zabití, tu bolo najviac zabití, bola to fakt si myslím jedna z najlepších hier, no najlepšia hra sa mi nahrala len do polky, čo už ma strašne mrzí, ale tak no nevadí, nespravím s tým nič. Dobre ľudia, ak sa vám video páčilo, budem rád za každý like, za každý odber a ja sa s vami lúčim, čaute.